tam sa dohodneme na mieste, zložíme, potom to... Takže to nie je len nášho štátu, ale celého sveta. Vítajte dnes v Bratislave v tomto dni. Ďakujem vám za vašu podporu, že ste prišli. Na úvod vás chcem aj v mene Združenia pre ochranu rodiny všetkých, čo najsrdečnejšie privítať a poďakovať vám, že ste našli odvahu, že ste prišli sem. Možno na budúci týždeň budú tieto ulice úplne zaplnené niekým iným. Je nás tu pár, ale vedzte, že ste prišli sem preto, že to je Božia vôľa. Že Boh aj takýmto spôsobom chce prehovoriť do srdca tohto národa. 80% nášho národa, 80% občanov sa hlási ku kresťanstvu. 80%. A dnes je tu hŕstka ľudí, ktorí chcú povedať, že Boh je našim pánom, že Ježiš Kristus je víťazom. Keď sme asi pred mesiacom sa dozvedeli, že sa bude konať demonštrácia 22. Tiež sme boli plní strachu a tiež sme nevedeli, čo od nás Pán chce. Ale môže vás všetkých povzbudiť slovami. Modlili sme sa, Pán dal také slovo z proroka Agea, ja ho prečítam. Je to Ageus 2.4. Teraz sa však zmuž Zorobábel, hovorí Pán, a vzmuž sa veľkňaz Jozedekov syn Jozue, a vzmuž sa tiež všetok ľud krajiny, hovorí Pán, a pracujte, lebo ja som s vami, hovorí Pán zástupov. Slovo, ktoré som s vami uzavrel, keď ste vychádzali z Egypta, a môj duch ostane medzi vami. Nebojte sa, lebo toto hovorí Pán zástupov. Ešte raz, bude to o chvíľu, a ja otrasiem nebesiami zemou, morom i suchou zemou. Takže do Bratislavy sme prišli preto, že sa budúci týždeň, 22. má konať jeden z najväčších pochodov homosexuálov v Strednej Európe. Sme tu preto, aby sme jasne povedali a oznámili Boží hlas, že je to ťažký hriech pred Bohom, že je to ohavnosť. Neprišli sme preto, aby sme odsúdili ľudí, ale prišli sme preto, aby sme im v láske chceli povedať, že jediná spása, jediná ich nádej je Ježišovi Kristovi, v našom Pánovi a v našom Bohu. Prišli sme vyzvať prezidenta, vládu a Národnú radu, aby sa zasadili o prijatie zákonov, o ochranu rodiny a o zákaze perzekúcie za homofóbiu, ktorú prináša Európska únia do tohoto priestoru, za to, že sa budú presadzovať, možno umelo, možno skryto, záujmy týchto skupín. My sme prišli v láske k ním, pretože im chceme povedať toto, že to, čo prídu sem robiť, je ťažký hriech, je ohavnosť pred tvárou živého Boha. Každý z nás, nevynímajúc mňa ani teba, ani ich, bude stáť raz pred tvárou živého Boha. A každý z nás sa bude zodpovedať za každé slovo, za každý svoj skutok. Boh jasne hovorí v Levitikus: nebudeš obcovať s mužom, ako sa obcuje so ženou. Ak nám chcú takýmto spôsobom nanútiť ich filozofiu, dobre, nech to príjmu tí, ktorí to chcú prijať, ale my im jasne hovoríme, je to ťažký hriech, ktorý zasluhuje večné peklo. V láske im to hovoríme, že toto slovo nikto z Božieho zákona nevymaže. A z lásky ich pozývame k tomu, že Ježiš prišiel na túto zem, aby ich spasil. On za nás zomrel a svojou svetou krvou nás vykúpil. Takže toto je odkaz, ktorý chceme priniesť v Bratislave v tento deň. Amen. Jedná sa nám o to, aby prirodzenosť a to, čo Boží zákon hovorí, bolo skutočne aj v tomto národe preferované, aj v tých politických orgánoch, aj ako Božia vôľa pre tento ľud. Alleluja, alleluja, alleluja. Počúvaj, Slovensko, Ježiš je tvoj Boh. Slovensko ako také má tisícročnú tradíciu cyrilometodejskú a má hlboké kresťanské korene.
A v tých štatistikách je okolo 80% Slovákov ešte stále sa hlási ku kresťanstvu. A tu sa jedná o to, aby sme naozaj tie kresťanské tradície Slovenska udržali. Toto je jediná šanca pre to, aby sme mohli naozaj žiť zdravý život aj ako národ, aj ako jednotlivci. Áno, hovoríme o percentách, o množstve, o väčšine katolíckeho Slovenska. Aký ohlas vlastne vyvoláva tento tlak, by som povedal, na kresťanstvo, na cirkev zvonku? Vidíte, že ľudí to zaujalo a že sa proti tomu bránia? Povedal by som tak, že jak sme do tohoto vlastne duchovného boja vstúpili, tak sme si uvedomili, že sú isté skupiny ľudí, ktoré hneď vlastne vnímajú, že to, do čo sme sa pustili, je naozaj boj, ktorý treba bojovať za čistotu viery, že treba bojovať boj za Ježiša. Slovensko, Ježiš je tvoj Boh, slávne mŕtvych vstal. Počúvaj, Slovensko, Ježiš je tvoj Boh, slávne z mŕtvych vstal. Počúvaj, Slovensko, Ježiš je tvoj Boh, slávne z mŕtvych vstal. Treba naozaj kráčať cestou, ktorú nám Pán Ježiš povedal vo svojom slove. A sú aj skupiny ľudí, ktoré jednoducho, je ich teda našťastie menšina, s ktorými sa stretli cez tie naše stránky aj cez maily, ktorí nepochopili túto situáciu. Počúvaj, Slovensko, Ježiš je tvoj Boh, slávne z mŕtvych vstal. Počúvaj, Slovensko, Ježiš je tvoj Boh, slávne z mŕtvych vstal. Takže ja vnímam, že to cítenie kresťanské predsa len v ľuďoch je, že vnímajú túto vec veľmi vážne, ako aj pre svoj život, ale sú mnohí, ktorých to možno nezaujíma, ale nevieme o nich proste, že aké percento tých ľudí zhruba je. Silné propagovanie homosexuality je nezdravý spoločenský jav. Ešte nikdy homosexualita nebola oficiálne propagovaná skrze zákonodárstvo v Európe či vo svete tak ako dnes. Združenie na ochranu rodiny je za prijatie legislatívy na ochranu manželstva, rodiny a zvrchovanosti výchovy detí pred ich morálnym rozkladom, ktorý prichádza skrze propagáciu homosexuality a iných morálnych zvráteností. Upozorňujeme spoločnosť, jej predstaviteľov na význam a dôležitosť verejnoprávnej ochrany manželstva, rodiny a výchovy detí so žiadosťou a petíciou o prijatie ústavných zákonov k tejto problematike. Uskutočnením pochodu Gay Pride 22. mája v Bratislave sa Slovensko otvára celému komplexu morálnej a duchovnej nákazy takejto postupnosti. Čo očakávame? Jednoduchú vec proste. Pán nám položil na srdce, aby sme prišli do Bratislavy. Aby sme jasne povedali národu, o čo ide tým homosexuálnym pochodom. A my sme prišli preto, aby sme povedali jasné slovo, čo hovorí Boh o týchto veciach.
Nechceme pred tými ľuďmi nič zatajovať a chceme im povedať, aké je naše vnútorné presvedčenie. Proste je to otázka nášho vnútra, nášho srdca, našej viery, nášho vyznania, aby sme to povedali pred celým národom. Takto to vnímame, že takto to Boh od nás chcel. Každý kresťan má mať nielen právo, ale i povinnosť vychovávať svoje deti podľa Božích zákonov, Božieho práva, Božích prikázaní. Rodičia majú mať právo chrániť svoje deti pred ich degradáciou do sexuálnych závislostí. Zvrátenosť je, keď už malým deťom v materských škôlkach, mládeži na základných školách je vnúcovaná možnosť výberu sexuálnej orientácie. To je zločin. Ľudská prirodzenosť je narušovaná presadzovaním protiprirodzených zákonov legalizujúcich homosexuálne, tzv. Registrované partnerstva. Čo by ste radili ostatným veriacím, ktorí vidia toto nebezpečenstvo a ktorí, myslím si, že pochopili, o čo tu ide? Napriek tomu, že cirkev sa postavila viac menej neutrálne k týmto aktivitám, čo by ste radili týmto veriacím v tejto dobe? Čo by som radil? V každom prípade, aby sa skutočne ďaleko hlbšie primkli k Pánovi Ježišovi. Aby skutočne oni sami hľadali skutočný pravý vzťah s Pánom Ježišom. Aby to nebola len taká tradicionalistická viera, ktorú žije možno 80% alebo 90% slovenských kresťanov. Jedná sa o to, aby tí ľudia našli skutočne odvahu žiť Božie slovo v každodennom živote. Aby si uvedomili proste, že to Božie slovo platí. Aby si uvedomili, že to, čo Boh povedal, je nemenné. Pán Ježiš jasne povedal jednu vec. Že nepomíne ani bodka, ani čiarka zo zákona, kým sa všetko nenaplní. To znamená, že aj čo sa týka homosexuálov, ak im nepovieme jasné slovo Božie, tak pôjdu do večného zatratenia. A jedná sa nám o to, aby sme im povedali toto jasné slovo, aby mali šancu, aby mohli skutočne oni sami byť spasení. Počúvaj, Slovensko, Ježiš je tvoj Boh. Slávne z mŕtvych vstal. Aleluja, aleluja, aleluja. Prišli sme preto, že keď aspoň jeden z tých ľudí, ktorí tu budú na budúci týždeň, sa obráti k Bohu, je to víťazstvo Boha, za ktoré sme prišli do Bratislavy bojovať. Verím, že nie sme sami, že táto horstka, ktorá tu stojí, že je mnohonásobne väčšia. A ďakujeme Bohu za to, že dopustil tento deň, aby sme sa mohli radovať s ním aj teraz z toho, čo je. Boh pláče nad týmto národom. Boh naozaj chce povedať tomuto národu, obráťte sa.